spolupracovať s niekým, kto písať vie, spolupracovať s niekým, kto to vie stvárniť obrazovo, napríklad video a dať raz za čas von niečo ako veľkú správu. Ono sa to tu deje, netvrdím, že nie. Deje sa to takto, všade. To, čo by som chcel ja, samozrejme nie všetkých, iba pár našich priateľov raz za čas dať tú správu. To znamená, že keď niekto príde, povedzme na Slovensko, alebo niekto je tu, aby vedel, kde nájde veľký, kompletný zoznam tých vecí. Ja som si doteraz není istý, či táto vízia je správna, či nestrácam, ako sa vraciam k tej energii, tú svoju energiu zbytočne. A cítim to ako akúsi povinnosť, pretože chalani, ktorí produkujú hudbu, Filip Homza napríklad bol oslovený Janom Raganom, ktorý je zakladateľom netlabelu Soul Groove, ktorý sa nedávno vrátil z Berlína. On počul jeho veci a okamžite ho chce vydať, dal mu vec na remixovanie, začal ho šíriť po vydavateľstvách. Neviem, či je to konkrétne Filipova méta, tento druh hudby, alebo tento človek, ale stala sa veľká interakcia. To znamená, našiel si ho niekto. Beriem vážne, že tu žijem a mám to tu rád a sú tu stovky, tisíce šikovných ľudí. A si myslím, že by či už ten, alebo ono, alebo hento, malo by tu byť niečo, čo iba z časti definuje tie veci. Nemyslím si, že je správne, že každý si vytvára svoje projekty bez akejkoľvek znalosti marketingu, bez akejkoľvek cieľovky, bez akejkoľvek premyslenia. Proste len urobia vec, pustia von. Jedna vec musí kvasiť, tuchnúť, proste žiť samozrejme. Ja týmto ani nechcem povedať nič pozitívne, nechcem vyvyšovať to, čo robím ja. Naopak, ja len chcem povedať, že sa snažíme o jedno médium, ktoré, ak sa podarí, budem strašne šťastný a budem pracovať na tom.